tu je Johnny. Nepoužívaj pravé meno. Asi. Odkáž rodine, že sliepka je už na pekáči. Jasné. Jaká sliepka? Na pekáči. Aha. Už rezenie už na taníri. Ako? Že mlieko je už v káve. Káve? Rybár v loďke. Loďka v prístave. Vlak v tuneli, mačka v pelechu, myš v diere, zápalky v škatulke, Auto v garáži, ruka v rukáve, lopta v bránke, ako na psychiatrii. Volajte, až kým rodina nepochopí. V nedeľu voláte z pevnej linky úplne zadarmo. Slovak Telekom.